V dnešnom videu si pôjdeme zhodnotiť vaše drafty. Čiže niečo podobné ako týmy, lenže teraz sa pôjdeme pozrieť na drafty z hociakej FIFA a dáme tomu nejaký ten rating. Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno. Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš coiny? Preto navštív stránku u7bystore.com a pri objednávke použij zľavový kód FUZY pre 5% zľavu. Čiže vítajte pri ďalšej strede. Dneska tu máme ďalšie ako keby hodnotenie tímov, ale to som nahradil tým, že si dneska vyskúšame vyhodnotiť proste alebo zhodnotiť nejaké tie vaše drafty z hociakej FIFA, čiže možno tu budeme mať aj nejaké retro drafty a tak ďalej. Myslím si, že by to mohlo byť zaujímavé. Každopádne berte tie ratingy s rezervou, to je len tak, akože čo si o tom myslím, že ako sa mi páči ten draft. Nebudeme to nejako kalkulovať alebo niečo, čiže možno niekto dostane menej ako niekto a malo by to byť inak, ale proste len nejako od oka to zoberieme a hlavne sa pôjdeme pozrieť na to, čo proste ako to vyzerá v draftoch, čo sa vám podarilo postaviť a možno to budú aj nejaké starých FIFA. Prvý draft nám to zaslal Peťo a toto je draft z FIFA 20, takže hneď ako prvý to máme nejaký ten starší draft. No a môžeme vidieť, je to 193 98 chemistry to kazí. 98 chem to kazí, inak keby to bolo 193, tak by to bolo fajn. Tento tu Sané to kazí, ale máš tu Prime Moments R9, máš tu Levu 96, máš tu Garinču Moments, Riquelmeho Moments, máš Virgila a Alissona, to je celkom lucky, aj Kante tuto, takže to máš pekné. Ale fakt kazí to pre mňa ten Sané a tá chemistry trošku. Okrem toho by to bolo fakt veľmi dobre, ale z toho dôvodu ja neviem, čo by som tomu tak dal. Asi takých 8,5 z 10 na začiatok, kvôli tomu hovorím, že Sané a možno trošku chemistry. Roman nám poslal ďalší draft, no a máme tu toto tu. Postavil to vraj v januári, čiže treba brať rezervor, hej, že to proste už není také dobré proste zďaleka. A môžeme vidieť 87 rating, 96 chemistry, čiže toto není zďaleka nič neuveriteľné. Máme tu, hej, na striačke Salaha, máme tu Martina, Lorda, Braithwaita, takže to je úplne, že najlepšie. No a okrem toho, Totti Ramos je OK, ale okrem toho je to veľmi basic draft aj na január, hej. Ako Fati a Ramos sú pre mňa také, že dobré karty vtedy. Okrem toho na január tiež veľmi basic draft a na túto časť FIFA už ani nehovorím, čiže z toho dôvodu bohužiaľ toto, neviem, čo by som tomu tak dal, asi takých 6,5 z 10. Ďalší draft tu máme tiež z FIFA 21 a je to draft od Filipa, ktorý poslal toto, čiže máme tu Rashforda na esočku, zaujímavé. A viem, že to máš kvôli ratingu a kvôli chemistry, ale zhrať by si s tým asi takto nehral. Každopádne Alisson, Rashford, Paredes, Maguire je trošku slabý na Reguilon, čo tu máme Pogbu, Kanteho, máme tu Moments Maradonu, Moments Garinču a Moments Peleho. OK, a potom informáne 93 rating a 100 chemistry, ak správne vidím. OK, už len kvôli tomu, že ti padol Pele Maradona, to je veľmi veľké šťastie, že v jednom drafte sa ti podarilo aj Pele aj Maradona proste uloviť. Tak z toho dôvodu si myslím, že toto by si zaslúžil celkom slušný rating. Myslím si, že tých 9 z 10 určite. Ďalší draft nám poslal Domino, no a toto je, čo nám poslal, čiže OK, toto je asi, hej, toto je FIFA 21 a je to asi vtedy, keď padali tie prime karty, ak sa nemýlim. Vtedy bolo proste veľa prime kariet padalo a celkovo ikon v drafte, takže to treba brať do úvahy, ale to 192 rating. Tuším, že je to asi starší draft, lebo nemáš tu žiadne TOTS karty ani nič, takže na, bolo to, hovorím, dávnejšie ešte pred vydaním Team of the Season, takže na to, že to bolo pred vydaním Team of the Season 92 rating, to je podľa mňa dosť slušné. Máš tu Prime Maldiniho, Prime Peleho, Prime R9, Messi je tu, Davies je tu Team of the Year, to je celkom ťažké dostať to tie karty, tento rok Salaha máš na stredačke. OK, ako solidný draft, hovorím, není to tiež postavené úplne, že nedávno, takže to musím trošku zobrať do úvahy a myslím si, že takých čo? Keďže to bolo dávnejšie postavené, ale zaspadali všetky tie Prime karty, asi takých 8 z 10 by som možno tomu šupol. Ďalší draft nám poslal Honza, no a toto je ono, ty vole, 96 rated, draft zo 100 chemistry vo FIFA 20. OK, je to úplne na konci hry, takže to treba brať do úvahy. Tuším, že na konci vo FIFA 20, ak sa nemýlim, tak sa dal postaviť asi najviac 195 draft, ak sa nemýlim. Tak sa mi to nejako marí, že tuším, že 195 bol asi že maximálny rekord na konci hry. No a máme tu Handanoviča, máme tu hrozne veľa moments kariet, tuším, že vtedy boli všetky v drafte. Je tu ten Kapita, je tu Ferdinand, Hierro, Essien, je tu Tots Davies, je tu tento Thiago Mendes, tuším, Summer Stars, alebo teda Summer Heat, potom Kaká, Ronaldinho, Maradona, toto Bergkamp, potom tu je Best, na striedačke máš Saku, máš tu Messiho, máš tu Albu. OK, veľmi solidný draft, hlavne najmä kvôli tomu, že máš 94 rating na ňom, takže myslím, že takých, čo, 9 z 10 by sme mohli tomu dať. Ďalší draft nám poslal ML276, no a toto je jeho draft, napísal, že to stalo cca 3 týždne dozadu. Je to iba 191 rating, takže to není nič najlepšie v rámci ratingu. Každopádne máš tu Peleho, máš tu Prime Chulita, máš tu Moments Cruyffa, máš tu Moments Besta. OK, takže minimálne v rámci ikon, akože si mal dosť veľké šťastie túto, to je celkom halus, dostať aj Chulita, aj Peleho, aj Cruyffa v jednom drafte ešte k tomu Besta. No ale okrem toho to už nie je nič neoveriteľné. Okrem toho by som povedal, že taký slabší draft. Hej. Je tu Saka, je tu Shaw, je tu Virgil obyčajný, je tu Inform Walker, je tu Tavernier, to je OK, je tu Ederson, máš tu Aouara, ale okrem toho hovorím, okrem tých ikon nič neoveriteľné na to, že to bolo 3 týždne dozadu stavané. Žiadna Summer Stars karta, nič proste také. Takže z toho dôvodu čo takému dáme? 8,5 z 10 možno. Ďalšie draft týmy nám poslal túto Adam. No a poslal 3 týmy. Máme tu prvý z FIFA 19, takže 94 ratings, 90
67 chemistry. To je fakt škoda tej chemistry, ale pozrime sa na to, kámo. Takže OK, máš tu TOTS karty, takže to bolo niekedy ku koncu hry. Moments Maldini, Totti De Gea, Desai, Moments Pele, Totti Ronaldo, Totti Neymar. OK, Moments Lineker. OK. Dobre, čo máš na striedačke? Tu už nevidíme ďalej, ale toto je dosť insane draft len v tom zmysle už len kvôli tomu, že máš tam aj Totti Neymara, aj Totti Ronaldo, aj Totti De Gea. Máš tu proste Moments Peleho, Moments Maldiniho, aj to 94 rated draft, čo tuším nebolo úplne najľahšie vo FIFA 19, ak si dobre pamätám. Ako na konci hry už sa to asi dalo dať celkom ľahko, ale tuším, že čo najvyšší rekord vo FIFA 19 bol asi čo tiež 195 na konci hry, odhadujem. Takže tiež veľmi, veľmi solidný draft, tomuto by som dal, čo ja viem, takých asi takých 9 z 10, kvôli tomu, že tá chemistry. Potom nám poslal ďalší z FIFA 19, no a môžeme ho vidieť. 96 rating, 100 chemistry, tuto máme. OK. Každopádne, no, jak toto vyzerá? Čiže Totti De Gea, Jimenez, to je škoda, ale okrem toho, čo tu máme album, Moments Maldini zase, Alexandro, potom Neymar, nie Totti, ale tento tu na SOZ-ku, Moments Kols, Totti Modrič, Moments Figo, Moments Ronaldinho a Inform Ronaldo. Každopádne na striedačke máš lepších hráčov, je tu Tots De Jong, je tam Moments Best, je tam tuším Tots Sterling, ak dobre vidím, takže rating a proste chemistry sa ti podarila lepšie získať, aj keď by som povedal, že ten minulý draft mal akože také, že lepších hráčov, má tam aj Totti Ronaldo, aj Totti Neymar napríklad, ale celkovo toto je 96 rating, 100 chemistry, takže tomuto by som asi dal už len kvôli tomu ratingu a chemistry a z tých 9 z 10 zase by som tomu šupol, lebo hovorím, má to pár slabín a tak ďalej, takže 9 z 10 tak ako ten minulý, podľa mňa na cca rovnako. No a poslal nám ešte jeden, a toto je z FIFA 21 očividne, má tu TOTS karty, má tu aj Summer Stars kartu, takže je vidieť, že to bolo stavané nedávno, má 193 rating zo 100 chemistry, nevidíme kto je v bráne, ale tuto vidíme Moments Desaiho, Moments Carlosa, Marquinhos, Moments Kulit, Moments R9, kámo, to je dosť ťažké, nie? Ak sa nemýlim, tak to je dosť ťažké získať Moments R9 aj Moments Hulita v drafte. Aspoň Moments R9 nevidím veľakrát v drafte. Vidím akože Prime R9, ale Moments R9 veru, že moc nie. Lavičku máš tiež celkom slušnú, 193 rating 100 chem, podľa mňa tento draft asi rovnako, kámo. Asi by som tomu dal 9 z 10 kvôli tomu, že tu máš napríklad Moments R9, ktorého skoro vôbec nevidím v draftoch. Ďalší draft nám poslal Matej a máme tu FIFA 18, takže ideme ty vole ešte do starších FIFA, uvidíme, či to bude aj 17, 16, možno. Každopádne 96 rating 100 chemistry zase, OK, celkom insane. Ale viem, že vo FIFA 18 boli na bombe na drafty. Tam neviem, či sa náhodou nedalo dať 196 na konci. Nie som si istý. Každopádne Oblak, Varan, Totti Ramos, Tots Aspi, Tots Kroos, Tots Casemiro, tento 95 Isco, Totti Ronaldo, Tots Messi, Tots Douglas Costa, potom Inform Cuadrado, hej, ako v rámci chemistry je to veľmi dobre pošefené. Lavička je tiež celkom solidná, 97 Cavani na lavičke. OK, no a 96 rating 100 chemistry. Podľa mňa veľmi veľmi pekný draft. Tiež by som tomu dal asi tých 9 z 10 z toho dôvodu, keďže viem, že vo FIFA 18 boli insane drafty. Z toho dôvodu to beriem do úvahy, hej, že proste viem, že sa dalo dať ešte aj lepšie. Ďalší draft nám poslal túto Artur, no a poslal dva, lenže, no, tá kvalita je taká, že veľmi zaujímavá, ľudia. To čo je, o môj bože, ako vidím hráčov, hej, viem povedať hráčov, Moments R9, zase Pele, Prime, Moments Zidane, to je cool, Totti Ronaldo, to je celkom akože lucky, okrem toho taký klasický draft, stejdačka tiež dá sa, môže byť, každopádne rating absolútne nevidím a to je hrozne veľká časť draftu, kámo, ja neviem, aký máš rating, kebyže máš 94, tak ty vole mega, keď máš 92, možno tak 91, odhadujem, a z takých 92 by som tomu typol, tak, no, bohužiaľ nevidím rating, takže, no, čo mu dám, ako kvôli tomu, že máš tu R9 a tak ďalej, tak asi takých 8,5 z 10. No a poslal ešte jeden, kde tiež nevidíme moc toho. Má tu Miňa Škriňara, o môj bože, no tak this is my son. Moments Maradona, Moments Zidane, Prime Pele, Totti Leva. OK, tento není až tak neoveriteľný z toho dôvodu, že není tu napríklad ten R9, nie sú tu až tak vzácni hráči, ako je napríklad ten R9, by som povedal. Takže z toho dôvodu tento takých 8 z 10 asi. Ďalší draft nám tu poslal RM Player, tak toto vyzerá, je to z FIFA 21, máš tu Moments Ronaldinho, Moments Maradonu, Prime Peleho, tuším to isté trio, ak sa nemýlim, ako mal aj ten minulý, Morata. OK, akože okrem toho hráčov tu nemáš nejakých neuveriteľne vzácnych, ale na striedačku tu máš 99 Neymara, Totsona, Totznaniho, toho Kiezu, to je celkom solidné, akože striedačka aspoň, ale okrem toho, akože ten draft samotný není nič insane a rating je 93, to je akože solidné, ale tiež není to pre mňa nič neuveriteľné, hovorím, ako keď tam máš napríklad Moments R9 a tak ďalej, že není až tak vzácny tento tu konkrétny draft, čiže asi takých 8,5 z 10 by som tomu šupol. Ďalší draft nám tu poslal Adam, napísal k tomu, že je to asi najlepší draft, ktorý kedy postavil, nehrávam moc drafty ani moc FIFU už, ale keď som tento postavil, tak som sa prekvapilo dostal do tretieho kola. OK, takže čo tu máme? Tots Depay, Tots Neymar, Prime R9, Prime Moments Best, Tots De Bruyne, tento Sterling Summer Stars, obrana tiež veľmi solidná, na stredačke ešte Moments Beckham, Bruno, Vardy, Rashford. OK, toto je solidný draft, tiež 93 rating, 100 chemistry. Sú tu trošku zácnejší hráči, hovorím, keď ten Neymar je celkom zácny v drafte, minimálne tá jeho tocka nevidím ju skoro vôbec, možno tu 99 niekedy, ale 96
tocku málokrát proste dostaneš. A je to 93 rating, asi by som tomu dal takých 9 z 10 napríklad. Ďalšie drafty nám tu poslal Mark, poslal 3 drafty, všetko z Wi-Fi 20. Toto nebudem hodnotiť, lebo nevidím rating zase, takže pozrieme sa na tie zvyšné dva, čo poslal. 93 rating 100 chemistry v tomto. Prime moment s Chulik, prime moment s Maradona, moment s Dino, moment s SCN. Tento shapeshifter z Messi, ten je tuším zácny, až som zabudol, že taká karta existuje. Alba, Kapita, Ramos, nevidíme striedačku bohužiaľ. Toto je celkom cool draft, myslím si, že takých 8,5 z 10 určite. A potom tu zase nevidím rating, takže toto moc riešiť nebudem. Toto bolo asi, keď padalo veľa tých ikon, ak sa nemýlim, hej, lebo máš to takmer full icon team. Od Tomáša tu máme ďalší FIFA 22, FIFA 20 draft, kamo, čo žijem. V budúcnosti, že FIFA 22 už hovorím. Moments R9, Moments Garincha, Moments Hulit, Tots Mane, Prime Zidane, tento Alba, Luis, Shapeshifter, potom Puyol, OK, toto. A ba je to na konci hry, hej, lebo máš tu proste tie Summer Stars karty, Agüero, Tots, Messi, Inform, Pogba. OK, celkom solidný draft tiež. Máš tu R9, myslím si, že takých 9 z 10 tomu dáme. Ďalší draft je tu od Lukáša, ktorý poslal toto, Moments R9, zase Moments Dino, Moments Petit, SCN, Crespo, Kapita, Totti, De Bruyne, ten je celkom tuším zácny, ak si dobre pamätám. Zase 93 rating Stochem, nevidím lavičku bohužiaľ, tomuto čo takých tiež asi tých 9 z 10 rovnako cca, veľmi podobný draft ako tie minulé. Ďalší draft nám poslal FC Viktoria Plzeň je najlepší. Súhlasím bro, narodil som sa tam, takže máš pravdu, je to najlepší český tým. Dobre, poďme ti ohodnotiť draft, čo si tu postavil. Čiže Tots Ronaldo, je to FIFA 17 by the way. Tots Ronaldo, Tots Icardi, Tots Kroos, Totti Modrič, Totti Piqué, 90 Godin, 95 Messi. Ok, toto bolo tiež asi ku konci hry, lebo máme tu Tots karty, tuto neviem ani kto je kámo, toto vôbec ani neviem, že kto je. Toto je De Bruyne, tuším, Valencia a toto vôbec neviem, kto je. Či Ibrahimovič? Asi Ibrahimovič. Ok, celkom solidné, 92 rating 100 chemistry, tam tuším bol čo rekord, 94, ak si dobre pamätám, bol asi rekord. Takže celkom solidný draft, toto možno kazí trošku tento záložník, ale okrem toho podľa mňa fajn. Je to FIFA 17 draft, asi takých čo 8,5 z 10 určite. Ďalší draft nám poslal Game Dancek, FIFA 21 draft, 96 rating 100 chemistry. Máme tu Moments Cruyffa, Moments Arnaina, Prime Peleho, Moments Cannavaro, Totti Virgil, Wijnaldum, Paredes. OK, okrem toho už nič neobrtené, ale striedačka je mega. Hazard, Bape, Messi, Mane, Kimmich. OK, a 96 rating to je mega, takže no kapa tomuto, že keďže tu máš aj Arnaina, ktorý je celkom zácny, 96 rating 100 chem, tomuto by som šupol kľudne, vieš čo, aj možno tých 9,5 z 10. Toto je určite jeden z tých najlepších draftov, ktorých máme v dnešnom videu. Ďalší draft nám poslal Jakub. 195 draft? OK, toto je... Dobre, nie, vieš čo? Idem si urobiť research. Hneď som späť. OK, dal som to vyhľadať do Google, tento obrazok som tam proste šupol a akože, pozrite sa, hej, nenašlo to. Bude to screenshot z nejakého YouTube videa, alebo to je reálne legit. Fakt, sorry, že to spochybňujem, ak to je legit, sorry, že ti to spochybňujem, ale mal som už vo FIFA Mobile takých expertov, ktorí reálne stiahovali fotky z Google, takže keď vidím anglickú FIFU, tak už trošku podozriam. Ale ak je to tvoje, tak GG. Čaute, tu je Fuzi z budúcnosti a chcem vám len povedať proste, teraz príde ti mi to nedalo, jednoducho musel som si to ešte pozrieť, tak som si hodil do Google, teda do YouTube som si konkrétne hodil, že FIFA 21 draft rekord, no a nejaké 5. 6. video v poradí, voilà, čo nájdem. Takže bráško, hanbi sa. Hanbi sa, že sa snažíš dostať do série len kvôli tomu, aby si tam proste poslal niekoho iného drafta, alebo tým, alebo niečo. Akože, ja fakt nevidím pointu v tomto, akože, napíšte mi do komentárov ľudia, že prečo to vôbec ľudia robia, akože, čo z toho majú, keď aj tak ohodnotím niečo, čo vôbec není ich. Je to asi najlepší draft, ktorý máme v dnešnej epizóde, 195 rating, kamo, to sa vôbec dá? Očividne asi, hej, kamo, to je insane, toto som ani nevedel, že sa vo FIFA 21 dá. Firmino, Garincha, Xavi, De Bruyne, Acuña, ty vole, hrozne veľa Path to Glory kariet tu je, tak to ti poťahalo rating. Okrem toho Neymar na lavičke, Cavani, Hazard, Salah, ty vole, mega luck. A ani si tu nemal moc veľa ikon, takže veľmi ťažká je chemistry tu získať. 95 rating, kamo, hovorím, hrozne to spochybne, mám pocit, že to je z nejakého YouTube videa, ale ak je to fakt tvoje, tak reálne, vieš čo, 10 z 10, ako podľa... Oproti tomu nemali sme tu dneska žiadny 95 draft. Ďalší draft nám tu poslal Lukáš z FIFA 19, Moments R9, kámo, toho si vo FIFA 19 nepamätám, že by vôbec sa ukazoval, takže to ja si toším dosť lucky. Moments Pele, ten tam bol častejšie. Tots Mane, tento sú Carnibal, tuším, Neymar, ten je celkom zácny. Marcelo Totti, dobrá obrana, Ribery SBC, Čech SBC, Vinicius, Van Persie, Aspas, veľmi solidná striedačka a 96 rating zo 100 chemistry. Veľmi pekný draft, myslím si, že tých 9, vieš čo, 9 a pol
Souls 10 kvôli tomu, že R9, Neymar, že celkom zácne karty sa mi zdajú, plus dobrý rating a chemistry. Ďalší draft poslal Tomáš, 94 rating, 100 chemistry z FIFA 20. Máš tu Summer Heat, Munira, Moments R9, Moments Hulit, Moments SCN, Hiero Capita, OK, Varantoc, Oblak Toc, dobré ratingy, Toti Bape na striedačke, 93 Neymar na striedačke, Oršič, Zidane ešte middle tuto a je to 94 rating zo 100 chemistry. Myslím si, že minimálne tých 9 z 10 určite by som tomuto dal. Ďalší draft nám poslal Christian z FIFA 19, 194 rating, 99 chemistry, škoda tej chem. Každopádne Messi na striedačke, OK, good striedačka, Toti Varan, Toc Laporte, OK, veľmi dobrá obrana, Moments Maradona, Moments Geeks, Van Persie možno trošku slabina, Toti De Bruyne, Toc Salah, OK, celkovo solidný draft. Myslím si, že tí 9 z 10 môže byť. No a asi posledný draft na dnes zoberieme od Štepána. No a posel toto FIFA 20. Týmto ukončíme. Je tu Toc Virgil, uším dozácný, Infor Messi, tento Dembele, Summer Heat, Rabiot, potom Kante 94, Moments R9, Moments Best, Moments Avermars, Capita, Ferdinand, OK. Na striedačke Toc Kroos, Bergkamp, potom toto neviem, kto je, nejaké solidné ratingy, Phillips, Davies, OK. Ďalší solidný draft, 94 rating, 100 chemistry. Myslím si, že to môžeme ukončiť zase minimálne tým 9 z 10. No a to bude všetko na dnes, takže dajte mi v komentároch, že čo by sme mohli ešte také urobiť teraz pri dokonca. Mňa ešte napadlo, že by sme mohli robiť, že hodnotím vaše peky zo všetkých FIF a potom by sme možno ešte mohli robiť nejaké hodnotím vaše retro týmy, ktoré ste mali a potom už začneme zase asi FIFA 22, to by nám malo vydať. Takže píšte do komentárov, ak máte nejaké originálnejšie nápady, ešte niečo, čo by chceli vidieť namiesto hodnotenia týmov. Teraz ešte možno asi dve epizódy vyjdu pred vydaním FIFA 22, odhadujem. Takže dajte mi, čo by ste chceli vidieť. Vidíme sa potom pri tom, sleduj môj Instagram, aby si neprišiel o to, lebo keď to robím takto, že fotky mi posielate, tak to musím dať na Instagram. Iba keď hodnotíme potom keď budeme hodnotiť zase FIFA 22 týmy aktívne, tak vtedy to bude zase na YouTube komunite pomocou tých linkov. Takže ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sem odber, zapni notifikácie pre viac podobného kontentu. Vidíme sa niekedy na budúce, pravdepodobne zase o 2 týždne v stredu. Ja s vami lúčim a čaute ľudia.